Volám sa Oliver Kríž a som Petržalčan. Petržalku mám rád, ale niektoré veci by som rád zmenil. Preto som sa rozhodol kandidovať na starostu našej mestskej časti. Oliver Kríž už 8 rokov ako komunálny poslanec obhajuje záujmy Petržalčanov. Organizoval viaceré občianske petície, hlavne proti nezmyselnej výstavbe a nadmernému zahusťovaniu Petržalky. Oliver je otcom petičnej iniciatívy pod názvom Stavebná polícia. Tiež sa aktívne angažuje v občianskom združení Mladá Petržalka. Toto združenie v Petržalke organizuje rôzne podujatia, ktorými systematicky vedie deti a mládež k športu a k ochrane životného prostredia. Mladá Petržalka tiež poukazuje na problémy, ktoré trápia mladých ľudí v Petržalke. Nedostatok ihrísk a málo možností na trávenie voľného času. Medzi volebné priority Olivera Kríža patrí vybudovanie verejnej krytej plavárne v Petržalke a ročne zrevitalizuje jedno verejné športovisko. Pretože je odporcom nadmerného zahusťovania výstavby, chce v Petržalke zaviesť systém stavebnej uzávery. Medzi ďalšie priority Olivera Kríža patrí aj revitalizácia Draždiaka, systém rezidenčného parkovania a karta Petržalčana. Oliver Kríž chce podporovať vnútorný petržalský trh a viac výhod pre obyvateľov s trvalým pobytom v Petržalke. O dôležitých veciach budú môcť voliči rozhodovať aj priamym hlasovaním cez internet. Volám sa Oliver Kríž a som nezávislým kandidátom na starostu Petržalky. Tu sme doma a preto voľme číslo 6.